Nevšedné zážitky, zvýšená hladina adrenalínu a najmä obdivuhodné výkony vyznávačov motocyklového športu. To všetko čakalo v sobotu 9. septembra na tých, ktorí zavítali do holíckej Bažantnice na oficiálny prvý ročník SIS Cupu. Medzinárodnú súťaž motocyklových kaskadérov pripravila v priestoroch svojho tzv. Plácku partia miestnych nadšencov, ktorá si hovorí skrachovanci stunt riding. Začali sme 0. ročníkom. 0. ročník bola robená ako taká amatérska akcia, bolo pár jazdcov, asi 10. Amatérska porota, tento prvý ročník už je robený na profesionálnejšej úrovni, takže máme profesionálnych jazdcov, sú tu jazdci, ktorí sú majstri Slovenska, majstri Európy. V podstate medzinárodná účasť, to znamená, že Česká republika, Slovenská republika, zúčastnilo sa 14 jazdcov, máme profesionálnu porotu Slovensku, ktorá zastupuje vlastne aj, ktorá robí v podstate hodnotení na medzinárodných súťažiach, jak v Českej republike, tak na Slovensku, takže dostávame to na lepšiu úroveň. Svoje umenie prišli predviesť aj dvaja domáci jazdci. Roman Nejedlík musel kvôli zraneniu odstúpiť a tak do ostrého súperenia zasiahol iba Ludvík Hveši. Jezdí sa po zadném, po predném, sú tam akrobatické triky, kopec trikov, ktoré má asi svoje anglické názvy, ale jak wheelie, stopy, burnout, takže bálenie gumy. Úlohou vlastne poroty je ohodnotiť tých jazdcov, čo sa týka agresivity, prevedenia, čistosti, penalizácia sa dáva za položenie nohu na zemi a podobne. Takže tých aspektov toho hodnotenia je viacej. Počiatom osi poprední motočka krásne. Organizátori spestrili program okrem iného aj súťažami pre návštevníkov, do ktorých sa zapojilo nielen niekoľko mužských odvážlivcov, ale aj ich ženské priateľky. Podujatie malo príjemnú atmosféru, diváci hlasivkami jazdcov skvele podporili, za čo sa im odmenili vzrušujúcou prehliadkou svojho umenia. V podstate ide o zábavu, ide o to zabaviť ľudí, zabaviť jazdcov a ukázať chalanom aj ľuďom vlastne, že to motorkovanie není len o tom bordele na cestách, ale že to je aj naozaj seriózny kus športu. Samozrejme, keď sa nám zadarí, vidím to, že ľudí to baví, nás to baví, takže určite v tom budeme pokračovať a zvyšovať úroveň jednoznačne.